Zdravíčko ľudia. Ja som Selassie. Tu je Betka. Sedíme si tu v mojej pracovničke, pretože dostrihávam akurát videjko, teda dostrihávam, práve som začal strihať videjko, ktoré bude asi za poslednú dobu také najviac kontroverzné. Neviem, Betka, čo si o tom myslíš? No, že veľa kidov skončí detstvo. Do keľu. Ale hej, je to pravda, pretože toto video je naozaj kontroverzné a bude, neviem, či ho mám dať od 15 rokov alebo od 18 rokov, pretože jednak nechcem, aby ma flagol YouTube a nechcem, aby ma náhodou nejakí rozhorčení rodičia zabili niekde na ulici. Ale som proste toho názoru, že YouTube je voľné médium, YouTube nie je telka a môže si tam dať kto chce, čo chce. A hlavne nebude to žiadne porno ani nič také, proste bude to video, prezradím im to, aspoň ľuďom, čo sú tu na channeli. Za to, že ste tu na tomto channeli a že tu máte odber, nie každý to bude vedieť. Točil som video proste s názvom Priznania o sexe. Je to jednoducho nový koncept videí, ktorý ešte nie je ani v Čechách, ani na Slovensku, teda dúfam. Dal som si do YouTube, že priznania o sexe a nikde som nič také nenašiel, takže dúfam, že aspoň budem taký prevratový. Možno to niekto točil z českej scény, ale ja jednoducho český YouTube nesledujem absolútne, iba kde tak, málo kedy. Freakout, možno tak. A takže tak, točil som priznania o sexe a je to veľmi jednoduchá vec. Na Facebooku existuje stránka priznania o sexe, priznania huličov a tak ďalej. A ja som si tam proste vyhľadal nejaké zaujímavé a vtipné statusy a prečítal som ich, zasiahol som sa na nich a niečo som k ním doplnil. Takže si myslím, že celkom fajn, ja som sa na tom dosť pobavil, pozrite sa tu, akurát som vysmiatý. Neviem tu, taký divný som tu, taký fešácky, neviem, či ste to vôbec videli. Takže tak. A dosť sa na to teším. Môže to spraviť dve veci, teda tri. Prvá vec je tá, že to môže byť úplne obyčajné video, ktoré bude mať proste chabých 20 000 pozretí alebo 30, ako posledné videá, ktoré vyšli, čo mu moc nerozumiem, ale tak začala škola, ale aj tak nemáte ešte veľa učenia, takže I don't know, but I don't care. Môže to spraviť to, že to priláka veľa nových ľudí na môj channel, pretože sa to možno stane virálne alebo bude to veľmi obľúbené a keď vznikne z toho séria, že budem robiť viac týchto priznaní, tak si to ľudia zapamätajú, že aha, Selassie robí priznania a proste bude to taký ďalší hype. Alebo to môže spustiť vlnu kontroverznosti, vlnu dislikeov, hejtov od detí. Ale to si nemyslím, pretože vy všetci ste strašne perverzní, takže sa vám to určite bude páčiť a som zvedavý na tú odozvu. Moc sa na to teším. Vyjde to pravdepodobne vo štvrtok a zajtra vyjde Selassie rapuje komenty. To je ďalší koncept, ktorý som si zobral, respektíve inšpiroval som sa od Filthy Franka, ktorý ako Pink Guy, neviem, či to niekto poznáte, je to strašne ujebaný channel a neradím vám si ho zapínať, lebo na tom zostanete závislí a proste je to YouTubeový cancer, ale je to fakt zábavné, pokiaľ máte taký ten štýl humoru prepnutý. Takže on mal také, že Pink Guy raps porn titles, že rapoval proste veľmi divné názvy porna. A ja som sa rozhodol, že budem vaše komentáre repovať, ktoré ste mi napísali na Facebook, pretože veľa ľudí číta komentáre, či už hejterské alebo tak. Tak som si proste povedal, že prečo to nezarepovať, proste musíte byť originálni. YouTube není o tom, aby ste preberali niekoho content. Teraz som sa vlastne zapálil a nasral si do huby, že? Či nepočúvala si ma? Je to o inšpirácii a proste v Čechách a na Slovensku toto ešte nikto neurobil, takže budem prvý a snáď vás to pobaví a možno vás to nepobaví, možno to pobaví pár ľudí a kebyže to natočí niekto iný, tak proste bude okolo toho veľký hype, ale to preto, že som až moc, chápete, dobrý na to byť najlepší youtuber, viete. Takže tak. Takže tešte sa na nové videjka, v stredu vyjde ďalší Walking Dead, takže určite čekujte, ak chcete. A díky, že odoberáte tento channel, už máme skoro 60 000 odberateľov na tomto channeli, čo je úplne super číslo. Takže tak, ja vám pekne ďakujem, dajte mi do komentáru vedieť, čo si myslíte o tých priznaniach, že či to bude dobrý nápad alebo nie. Každopádne ja to vydám a uvidím, aká na to bude odozva, keď to bude hype, tak v tom budem ďalej pokračovať, keď to bude shit, tak v tom asi pokračovať nebudem. Čo ty na to, Betka? Áno. Výborné. Tak sa zatiaľ majte pekne. A ešte jedna dôležitá vec.
budem si musieť vymeniť router, pretože mi nejde streamovať, lebo ten router, čo mám, je značky TP-Link, je to taký ten Valze, stojí asi 24 eur, taká biela placka, vyzerá to jak panvica s takými 2 antenkami. A proste všetko funguje, internet normálne v pohode, ako náhle začne streamovať, tak každých 5 minút padá proste bitrate dole a sú dropnuté framey a tak ďalej. Ak náhodou niekto z vás mal s týmto problém, určite mi dajte vedieť do komentu, aby som nemusel zbytočne kupovať nový router. A ak nie, tak bude to asi chyba v routeri. Takže tak. Takže streamy budú, neviem kedy, ale budú, moc mi chýbajú aj všetci subscribery. Takže mi prepáčte ľudia, že ste dali sub a ja som dlho nestreamoval. Nejak vám to vynahradím, nejakým giveawayom alebo niečím. OK ľudia, tak sa máte pekne, vidíme sa pri ďalšom mobilnom vlogu. Pozdrav Betinka. Peace. Majte sa pekne, vidíme sa. PAC.